Ešte snaha Vajglovej. Pozrite sa na tento pressing, ktorý slávi úspech. Pistová zakončila presne. Tak skončili v koši. Rozdiel znížený na 8 bodov. Ale i hneď to chce zmazať Pistová. Pekne sa táto mladúčka hráčka dostala až pod kôš. A tam bola faulovaná, aspoň ak som správne videl. Hráčka s ročníkom narodenia 2010. Prvý trestný hod úspešný. Livia Pistová je opakovaný pokus, taktiež padol do koša. 2 body pre túto mladúčku basketbalistku. No a Livia Pistová je naozaj veľmi zaujímavým zjavom. V doterajšom priebehu sezóny už odohrala 13 zápasov. A na svoje konto si v priemere pripíše 6,2 bodu na jeden zápas. Naozaj patrí medzi najmladšie hráčky. Zatiaľ najproduktívnejšou hráčkou stále Kardošová s 11 bodmi, na strane Šamorína je to Rafajová. Presadiť sa ale nedokázali. Sujová na opačnej strane. Kombinácia 4 proti 2, ale výborný návrat aj s blokom. Pistová teraz napriek svojmu mladému veku ukázala minimálne teda kvalitu, ktorú nesmierne má, je veľkým talentom. Nie len basketbalu v Ivanke pri Dunaji, ale aj celkovo slovenského. 2010 mladúčka hráčka, jedna z najmladších v celej súťaži. Až teraz dostáva Pistová pokyn k rozohrávke. Prvý pokus úspešný.